A sme tu. Mohli sme ísť výťahom. Mohli. Zaklopte. To sme my, plynári. Prišli sme vám skontrolovať plyn. Susedia sa sťažovali, že vám veľmi uniká. Ale veď ja nemám žiadny zavedený plyn. A nechcete si zaviesť? Ale prosím vás pekne. To čo robíte toto? Ukážte. Otvorte! Menom zákona! Otvorte! Polícia! Moment, len sa oblečiem. Ha! To poznáme, to mi povedal každý! Otvorte! Vyrazte dvere. Len sa oblečiem. Vyrazte dvere. Ja? Áno. A čo, ja mám vyššiu hodnosť. Poďme, nech sa páči. Ste zatnutí za lúpežné prepadnutie až za 170 000 korún. Pán Černenko. Veď ja nie som Černenko. Ten býval po schode vyššie. Ja som jeho sused. Hore? Hore. Prepáčte, pán Černenko, mali ste pekné akvárium. Nie som Černenko. Černenko býva hore, o poschodie vyššie. Debil. Černenko býva o poschodie vyššie. Debil.